Priatelia, ja sa konečne nachádzam v prírode, keďže bol som chorý, tak to bolo pomerne dosť psycho. A dnes vás pozdravujem z mojej milovanej Mijavy a prevediem vás po mojej obľúbenej trase a súčasne v tomto videu si povieme, akú elektroniku využívam pre moje outdoor účely. Nebude to takto zbytočne zdržovať, vy sa pohodlne usadte a poďte spolu so mňou. Keďže som vám v úvode videa spomenul, že vám rozoberiem elektroniku, ktorú využívam, tak začneme prvým produktom a tým je práve GoPročka, na ktorú teraz natáčam. GoPro je jednou skupinou ľudí milovaná, druhou nenávidená a ja som niekde v strede. Mám pocit, že GoPro za posledné roky sa nikam neposúva, nie sú tam nejaké extra vylepšenia. No a ja vám poviem teraz nejaké tie plusy, minusy, ktoré som si všimol počas používania. Teda aktuálne používam GoPro Hero 12. Medzi plusy je, že keď je krásne počasie a ideálne svetelné podmienky, tak ten obraz je fakt peckový. A súčasne ako nejaká taká druhá výhoda je, že GoPročka je taká spratná, malá, hoci kde to hodíte a môžete natáčať. Čo týka nevýhod, tu už mám také väčšie výhrady, je zamrzanie, bolo to prítomné pri 10, 9, 11, je to aj pri 12, no a potom samozrejme absencia jednopalcového snímača. Zákazníci potom volajú, GoPro bohužiaľ nepočúva. A takto to potom vyzerá, že ten obraz, keď sú horšie svetelné podmienky, je katastrofálny. Dobre, toto sme mali GoPro Hero 12 a pokračujem teraz smerom ďalej na Polianku. Nesmiem zabudnúť povedať, že dnes kráčam po ceste hrdinov SMP ako najdôležitejšej magistrále na Slovensku. Teraz stúpam na Polianku a ukážem vám perfektné výhľady, ktoré sa ukazujú. A tým je zrúcanina hradu Branč, vedľa ktorého môžeme vidieť vrch Pecková, kde som bol vo videjku v pravom hornom rohu. Ďalej môžeme vidieť Ostrý vrch, kde som sa žiaľ ešte nedostal, nakoľko v minulom videu ste mohli vidieť, že mi cestu zatarasil taký mohutný bík. Takže verím, že do budúcna sa na Ostrý vrch dostanem. No a samozrejme, nemožno nespomenúť Mijavu a Veľkú Javorinu a Jelenec v Bielých Karpatoch. Špicové výhľady. Myslím, že na tomto mieste s výhľadom na zrúcaninu hradu Branč nastal čas na predstavenie druhého zariadenia a tým je telefón Samsung Galaxy S22 Ultra, ktorý používam od októbra 2022 a som s ním veľmi spokojný. Telefón používam na samozrejme množstvo fotografií, ktoré môžete nájsť u mňa na kanáli, používam ho na nejaké videozábery, pri fotografiách samozrejme využívam tie väčšie zoomy ako je 3 a 10, no a súčasne telefón používam aj na portrétové video, kde máte vlastne potom také pekné rozmazané pozadia. Celkovo s týmto telefónom som veľmi spokojný. Chcel som ho tento rok vymeniť za S24, ale povedal som si stále na to nie je čas a nie je tam toľko updateov, aby tento telefón išiel do starého železa, ako sa povie. Dobre, toto máme predstavenie S22 Ultra a pokračujeme teraz smerom ďalej. Pohľadom na mohylu Milana Rastislava Štefánika nastal čas na predstavenie ďalšieho zariadenia a to je dron DJI Mini 2, ktorý používam už asi 3 roky, v marci tomu budú presné 3 roky a je to zariadenie, ktoré má čo ponúknuť aj v roku 2024. Samozrejme už ten snímač je malý, je zastaralý, ale v prípade dobrých svetelných podmienok z neho viete vyťažiť pomerne kvalitné zábery. No a tento droník už má aj svojich nástupcov, aktuálne je to Mini 4 Pro, s ktorým viete napríklad točiť už aj na výšku pre sociálne siete. Ale super dron a viacej som vám o ňom povedal vo videu v pravom hornom rohu, kde som vlastne zhodnotil používanie tohto dronu za uplynulý prvý rok. Takže toto máme predstavenie DJI Mini 2 a ja teraz idem smer mohyle Milana Rastislava Štefánika.
Aktuálne opúšťam obec Polianka a červenú značku striedam za žltú a idem po asfaltkách až pod Bradlo, čo som aj vlastne rád, pretože mimo asfaltík je strašne mokro a blato a v týchto plátených teniskách by to dneska nedopadlo asi nejako extra dobre. No a trošku sa vyhol aj vietor od obeda, to znamená, že droník už začína mať trošku problém s tým vetrom, takže uvidíme, ako to bude neskôr, ale myslím, že fúkať bude potom až do večera, tak uvidíme. Dobre, ideme ďalej a snáď asfaltky nejako zvládnem, držte mi palce. Od obce Polianka šlapem asi 15 minút po žltej turistickej značke a narazil som na takýto perfektný prístrešok, v ktorom sa samozrejme najem, ale ešte predtým si môžeme povedať niečo o ďalšom zariadení, ktorým je Garmin Edge Explorer 2, ktorý využívam od novembra 2023 a je to akási novinka v rámci tejto modelovej rady Explore. Predtým som používal Edge 530, ktorá mala množstvo funkcií, nejakú kadenciu, výkonnosť a tak ďalej, ktoré som vôbec nepoužíval, preto som si zaobstaral práve Explorer 2, keďže ja som taký objaviteľ, má to väčší displej a všetky tie navigačné pokyny krásne vidíte, či už je tam nejakých 8 alebo 10 polí, potom tam vidíte mapu, podľa ktorej sa viete navigovať, to je presne zariadenie, ktoré je ušité na mňa, na moje bajkové tripy, kedy chodím napríklad nejaké pohronské magistrály, cesta železnej opony, Požitavská magistrála a tak ďalej. Takže Edge Explorer 2, pokiaľ ste taký objaviteľ ako ja, tak určite zvolte práve toto zariadenie. Nedaleko Priepastného vám priblížim ďalšie outdoor zariadenie, ktoré používam, a tým je DJI Wireless Mic v tejto perfektnej krabičke. A je to zariadenie, pomocou ktorého nahrávam aj toto video v rámci audia. A v rámci výhod musím spomenúť, že je to skvelá kvalita audia a taktiež aj výborná výdrž na jedno nabitie. Ak sa vám napríklad jeden príjimač vybije, hodíte ho do tohto púzdra a za chvíľočku je nabité. Ale samozrejme, aby som nespomínal iba plusy, tak spomeniem aj jeden mínus a tým je priložený kábel, ktorý nie je lomený do 90 stupňov, to znamená, že je taký ťažkopádny a keď ho chcete ohnúť, tak sa to tak láme, no nie je to ideálne. A preto DJI v rámci minulého roku, vlastne nie, v rámci tohto roku 2024 prišli s updateom a to verziou DJI Wireless Mic 2, ktorý už nepotrebuje vlastne vôbec tento kábel, čo je úplná pecka. Takže toto máme DJI Wireless Mic 1 a ja frčím teraz už kúsok, máme za chvíľočku teda Bradlo. Priatelia, práve som dorazil do Priepastného, časť Dlhý vršok a presne v tomto bode križujem trasu, teraz zelenú turistickú značku, ktorá vedie z Brezovej pod Bradlom do Starej Turej. A je to značka, ktorá je veľmi pekná, je tu super výhľady a pokračuje potom vlastne do Starej Turej týmto smerom. Takže túto trasu určite nevynechajte a v pravom hornom rohu teraz nájdete relevantné video, keďže túto trasu som bol v októbri 2022. Zadný vršok patrí powerbankám, bez ktorých si azda asi nikto z nás nevie predstaviť pobyt v prírode na nejakú dlhšiu dobu. No a z tohto dôvodu vám poviem, že na mojej potulky nosím dva typy powerbank. Prvý typ powerbanky je powerbanka Samsung 10 000 mAh. Tu využívam na takých kratších výjazdoch, nejaké jednodňovky, dvojdňovky. Mimochodom, Samsung powerbanky sú veľmi kvalitné, ja som s nimi dlhodobo spokojný. No a keď idem potom nejaký dlhší výjazd, môžem napríklad nejakú stezku Českém Šumavu, ako som bol minulý rok, tak využívam opäť powerbanku Samsung, ale tentokrát 20 000 mAh. A je to už pomerne taký macek, aj ťažký, ale vydrží to skutočne toho hodne, keď si nabíjam čelovku, keď si nabíjam telefón, GoPročku a tak ďalej a tak ďalej. Takže powerbanky sú to tieto a ja frčím teraz ďalej na Bradlo, ktoré už je mimochodom odo mňa asi nejakých 20 minút, takže hurá, poďme hore.
Priatelia, aktuálne už stojím na vyhliadke Hrombaba, ktorá sa nachádza kúsoček pod mohylou Mirana Rastislava Štefánika. A práve na Hrombabe vám poviem, ako sa navigujem v teréne. A ide o produkt Garmin Fenix 7X Solar, ktorý teraz vlastne používam súčasne. A keď to zhodnotím za 2 roky, pretože som si ich kúpil v januári 2022, a je to výborný produkt. Spoločnosť Garmin je skutočne firma, ktorá je topka na trhu s touto elektronikou a môžem povedať, že ani raz za 2 roky sa hodinky nezasekli. Perfektne to naviguje, čiže ak budete do budúcna uvažovať o navigácii v hodinkách, tak určite si zakúpte Garmin Fenixy. Je tam síce tá cena pomerne vyššia, ale tá kvalita, uvidíte, že to stojí za to. No a možno do budúcna potom ja využijem možnosť AMOLEDového displeja, pretože teraz mám transreflexívny a predsa zmena je život, tak prečo neskúsiť AMOLED však. Priatelia, ja už sa nachádzam pri mohyle Milana Rastislava Štefánika, ktorú môžete vidieť za mňou. A je to miesto, ktoré mám veľmi rád. Vždy sa tu vraciam, keď napríklad chodím červenú značku SMPčky z Mijavy do Brezovej pod Bradlom. A je to miesto, ktoré ponúka fakt krásne výhľady. Možno vám ich hodím do prestrihu. Chcel som pustiť aj dron, ale brutálne to fúka, takže asi ten dron tu púšťať nebudem. No a ja sa idem ešte občerstviť do chaty pod Bradlom, keďže zatvárajú o 16. a ja mám ešte zhruba nejakú hodinku a štvrť, takže ideme na to. Z mohyly Milana Rastislava Štefánika som zišiel dole nad Brezovou pod Bradlom a práve z Brezovou pod Bradlom je čas na posledné zariadenie, ktoré využívam na svojich outdoorových výletoch a to je veľmi dôležité zariadenie, aby som mal svetlo a to je čelovka Fenix HM51R Ruby V2. Trvalo mi to dlhšie, kým som si to zapamätal. A je to čelovka od renomovaného výrobcu Fenix, ktorá je veľmi kvalitná, má 700 lumenov a používam ju už vyše 2 rokov. Používam ju taktiež napríklad, aby som si zasvietil v stane, používam ju napríklad, aby som si urobil dehydrovanú stravu večer a občas, keď chodím počas tmy, tak tých 700 lumenov úplne v pohode postačí. Čiže ak hľadáte nejakú čelovku, ktorá je kvalitná, určite siahnite po výrobcovi Fenix. Síce sú tam tie ceny opäť trošku vyššie, ale tá kvalita sa vám potom odvďačí a budete vďační, že máte práve čelovku Fenix. Dobre, toto máme čelovku a ja frčím pomaličky do môjho finále a tým je Brezová pod Bradlom. Takže poďme na to! Priatelia, ja už vás vítam takto v závere videa s touto večernou panorámou Bradla a dovolte mi spraviť krátke zhrnutie dnešnej trasy. Turistika perfektná, samozrejme nič náročné, vhodné aj pre rodiny s deťmi a nádherné výhľady, keď teda pôjdete túto trasu, myslím, že si to užijete naplno. No a keď som potom na záver dňa schádzal do Brezovej pod Bradlom, akurát vystupovala mladá rodina s dieťaťom z auta a dieťa tak z diaľky na mňa hneď pozeralo a hovorí čau čau takým milým tónom hlasu. Podišiel som bližšie, rozbehlo sa za mňou, chytilo ma za nohu, takže taká nefalšovaná, úprimná detská radosť, takže mi to zlepšilo náladu takto na záver dňa a nikdy neviete, čo vás na vašich potulkách prírodou môže stretnúť. Verím, že vás toto video inšpirovalo, že vás bavilo a ak vás samozrejme inšpiroval, budem veľmi rád za podporu v podobe lajku, komentáru, zdieľania. Podporiť ma samozrejme môžete odberom YouTube kanálu Po horách s Peťom. A súčasne ma môžete potom podporiť finančne, pretože bez financií to dnes nejde a za tie financie si viem kúpiť nejakú elektroniku, spoplatnenú hudbu a podobne a teda finančne ma podporte potom na Kofičku alebo na Paypale a v obidvoch horných rohoch teraz nájdete relevantné QR kódy. Ja vám ďakujem, že ste toto videjko dopozerali až do tohto momentu, no a my sa potom uvidíme na budúce pri nejakom inom videu z inej časti Slovenskej republiky. Možno to bude turistika, cyklistika, nejaký unboxing, diskusia. Nechajte sa prekvapiť a vy si ešte užívajte pekný zvyšok tohto ufúčaného večera. Ahojte.